Čauko, ja som Domča, ty sleduješ ďalší diel relácie Street View. No a dnes budeme na ulici zisťovať, kto je lepšie oblečený. Či DJ, rapper, producent, samozrejme trendsetter Dalip, alebo hviezda slovenského Instagramu Zuzana Plačková. Obe fotky, ktoré budeme okolo idúcim ukazovať, máme z ich Instagramu. Ich profil nájdete dole v popise, no a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Čo si myslíte, kto je lepšie oblečený z nich dvoch? Táto holka. Áno, a viete aj, kto to je? Mladá baba. Mladá baba, áno. Čo si myslíš, kto z týchto dvoch je lepšie oblečený? Lepšie ako podľa mňa, áno? Áno, podľa teba. Kto si myslí, že... No, bohužiaľ, musím súhlasiť s touto dievčinou. Vedela by si možno aj, kto to je? Plačko. Áno, výborné. Čo hovoríte, kto je lepšie oblečený z týchto dvoch? Tak ja si myslím, že tá baba... Ale, vieš aj, kto to je? Kto to je? Áno, viem. Vy Plačková, predsa. Áno, to je. Áno, výborné. A vy teda shodnete sa, alebo... Tak určite takto ja tu, babu, no hej. Tak každý má svoj štýl. Tak sme nažení, no. Až na tie topánky, no, ale dobré. Dobre. Peli, kto je podľa vás lepšie oblečený? Toto dievčina. Táto. Áno, a vedeli by ste aj, kto to je? Zuzana Plačková. Áno, výborné. No, že tá ženská páči vás. Aj oblečením, keď už máme hodnotiť teda to oblečenie. No, my sa doma babi vás. No, dobre, teda, a viete aj, že kto to je? Vedeli by ste? Moje mamy potuchy. Dobre, je to Zuzana Plačková. Nepoznám to. Dobre, nevadí, ďakujeme. Nepoznám. Kto z nich dvoch je podľa teba lepšie oblečený? Asi táto. Áno, vieš aj, kto to je? Zuzana Plačková. Áno, a vieš... Dalip. Dobre, výborne, ďakujem. Takže výber lepšieho outfitu okolo idúcimi máme za sebou. Vy nám určite zanechajte svoj like. Dole do komentu nám napíšte, ktorý outfit sa páčil viac vám. Tiež nás určite nezabudnite odoberať, pretože pre vás máme pripravených viac super videí. Tiež ma sledujte na Instagrame, kde sa dozviete nejaké zákulisné informácie. Počúvajte Rádio Eter každý pondelok od 8 do 10, pretože tam hrám skvelú hudbu a tiež vám poviem, čo nové sa vo svete hudby deje. No a zo Street View sa vidíme opäť niekedy na budúce. Možno o týždeň, možno o dva, možno o mesiac, to nikto nevie, ale dovtedy ahoj!